Počkaj, my to máte buď, ja mu zahrám pesničku. Andy, poď sem, musíš to roztočiť. Ne. A musíš, ne, si pripravený? Hej, Kuba ti niečo zahraj. Počkaj, ne. Pekne, nech si. Počúvaj. Hej. Ale môžem ti aj ja, počkej. Na gitarke. Guess who's back, chat, sme tu. My kokoti znova, zas, nás len tak nič neodradí, akože môžem jebnúť OBS koľkokrát chce, ale proste navždy sme tu. A pozeráte sa na skurvený spinner, ktorý sa bude točiť ešte cca... Počkaj. Cca 15 sekúnd, 14, 13, Andy, 12, počkaj. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1... Popíči. Že konečne. Presne hodinka. Dobre, stačí, to je cancel. Tak, toto bola zmysl plne hodinu správená hodina. Hodinu som točil, mohol som hodinu za hodinu vymyslieť niečo, čo by vyliečilo rakovinu a... Lemolul XD 20 na mesázov, premyslel si niekedy, jak ste zdvořili ho gangstra, môže za detektív? Neviem do piče. Ale ako pohode, však nič. Však koľko dal to jak šéf, nie? Je tu nejaké intro. Jedi, ja neviem ako, či chceš, že brofist, vieš, keď si s frajerkou. Lebo ako, možno sa kvôli tomu rozídete, vieš? In the wake of this struggle, these brave heroes resealed the power of the old ones within mystical artifacts known... Okej, rýchly brofist, že dobre? Tu je nový zavrteľ, že presiaľ za chvíľku. Lebo príde niečo strašne trápne. Tento 2 roky sap dostane proste strašnú sračku. Hnusnú. Trapnú. Čo som spravil? Ja som to skipol. Piče! Chat! Slyšel som, že pri tady mužu Žolo. Teší na potrebný gameplay. Gaming, tak sme zvedali. Tomu verpek, tomu verpek. Ocko sa pýta syna, čo by si tak narozeniam, synko odpoví, že ženu, ktorá umí vážiť, je hodná a milá. Ocko sa zamyslí a řekne, nechceš niečo reálnejšieho, třeba draka, neka pičovina. Look at my, you get a thumbs up pat on the back and a bit of dope from Lay Blay Blay Blay. Look at my, hey look at my, what you say look at my, I get a hand yeah from Dre look at my, I'ma work for everything I have the best, but if you stick it in my face look at my, basic boy, you never gonna be able to keep it off the same face look at my. From the front to the back nod. Call me NASCAR. The white trash god. Bomb has been planted. Throwing flashbang. Side last. No, no. Rest. Ty si mal flash ten môj? Či čo? Hej, ty skurvený kokot! Počúvaj, vám už jebe, ja naproti svojim, ty kokot! Koľko tako, no však keby prehrám aj k***, neviem, kto dokáže spraviť, nastaviť. Čtvrtý, i kdybys mě potkal osobně, tak se posereš. Jednak mě vůbec neoslovíš a kdyby na něco mělo dojít, pro tebe asi nejlepší zážitek v životě, pro mě... K tomu se nebudu vyjadřovat. Kdo to kurva je vůbec, že ona je nechutná kokotina, skurvená, hnusná, ringla barová. Dejvo, proti baresti. Chod do piči. Dík za tvoje dve. Anonym. Na betón, korun, rap. Atmosféra, si diskota správna viera, učený na zlo už ako dieťa. Atmosféra, si diskota správna viera, učený na zlo už ako... No ja sa teda možno idem vrátiť, kama. Ja ako dovnútra nejme za tým golemom isto. Á, počkaj, tu je nejaký tunel dole. Padol som tam. Ty som jebli. Zabilo ťa to? Hej. Čo ti... Vyšiel ti čo? Ja som nejakom podzemí, chlap. A ten typek hodí zaraz za nožom. V kanalizácii. Čo ti jebe? Ten Španiel ho tu naháňa jedného typka, no má aj s nožom a ty kokot. Čísim, kde ses? Aha, pozri sa. Tak to mám piči, čierny tunel, tak tam ani nejdeme ani za kokot. Good shot, bro. Čo, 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 čo.
sme hrali z Rest. Z Restu ma za to zaplatil, neviem čo sme to hrali, tío. Čo ti jebe? Tedy jak vyjebal si. Te reklamy, chápeš? Reálne ja tu môžem prísť, ty kokot, spustiť reklamu, môžem si nastaviť, že koľko chcem, aby išla. Môžem nastaviť, že 3 minúty, aby išla v kuse reklama. A môžem dať, že spustiť reklamu a 3 minúty v kuse pôjdu reklamy, chápeš? Ale ja to mám piči proste. To defaultne Twitch tam dáva, ale koľko mám peňazí z toho, neviem, tak za deň to spraví nejakých $10 možno tej reklamy, keď nemáte adblock. Vieš? Čo ti jebe, ten sak vyzliekol. A tento typek sa to nebojíme. Ale tak ja som osmý, lebo proste ja som kokot. Mohol som byť prvý. Mačoper. Mohol som byť policajtom. On si iba jazdí na čopri, ma prdeli. Ktorý? Ktorý? Tento na čopri, vieš. Úplne si chilluje. My tým pojem tryhardom. Čo ti jebe? Ten týpek do píči. Ten mám vyhrať. Čo ti jebe? Daddy šep. Kámo, toto bol najviac normálne outing moment. Normálne mal piči, že bude DNF. Fakt sa dal želo na chuť asa. No. Čo ti jebe. Tak akože, ja musím prejsť, maturitu na jednotky. To ešte pár rokov si počkáš. Koľko neviem, no, posledné dva. Jak prejdem teraz tento druhý ročník. Takže máš 13? Nie, 11. Aha. 17 a pocit ženy. A v rukách klobásku, čo sexy zmení. Mhm. Aj nie. Takže máš 14. Tam mám. Back in the game. Toto nechcem robiť. Kože som to mohol pregledovať celé, ale hey, ako, tento pád ma asi ale zabije. A nie. Bobko vyjebány, dobre. Jaký? Jak môžem byť? Ja ale chalani, ja chcem byť tam, oné, reklama na GTAčku. Takže som si jedný, ale kde ste všetci? Ako z nejakého typka to oddúšal. Ja som tretí, chápeš? Ja som deviatý. Ty skurniak pojebaný! Jeden typek padol dole, proste zletel, že bám. Veď on išiel vedľa mňa, ten kokot, ja som siedmý, som to dojebal úplne, som bol prvý ty kokot. A teraz? Kto tam do mňa najebal? Dej Charlie! Nie, Max. Dej Charlie mi povedz. A byť tam nejaký zápoj. Ty kokot, Max? A on tam je drgol, on tam... Ja to jebem. Zasrám questu. Uhni! Drgol som do ňa teraz, ja karma. Ne, on... On sa vyjebal? On to si zapiehal. On sa vyjebal. Že Jolo bojuje o tretie miesto? Nie. No, drž piču. Čo ti jebe? No dobre, tak som piatý, chlapci. Počúvaj, som bol piatý a som desiatý do piči, lebo... Vysrať. Milujú to tady. Jojo. A všem vám tu zaspívam. Já jsem nejlepší borec. Vy všichni si myslíte, že nejsem olovmajstr. Olovmajstr. Já vůbec nemám čas řešit něco, nějaký sračky. Říkej mi bom... A hned vám ji tady pustím. Tohle je moje nejoblíbenější písnička. It's the dream.
Jau. Markus Marko. Jau. Jau. Ja. Produkcia Zelený. Jau. Produkcia Zelený, chápiš? Ja. Jau.